Ahojte, volám sa Andrej a v tejto video reklame by som vám chcel takto z mobilu, keďže už nemám foťák, som ho od nervov rozbil a nemám na nový a zadarmo mi nikto nič také nedá a ja na to nemám prostriedky. Takže budem už iba natáčať také úplne krátke videá cez mobil, keďže mám aj pamäťovú kartu iba 1 giga. Keby ma oco nevyrusil, tak by som natočil dobré videá aj s pesničkou. Len ma vyrusil a od neho som hodil foťák o zem. Tak čo už. A ja na nový nemám peniaze a zadarmo mi nikto nič nedá. Posledné, čo mi dali zadarmo drona za takéto video, ale to malo kedy. A v súťažiach sa mi nedarí. Odkaz link tohto e-shopu si nájdete pod videom. Tak vám vrelo odporúčam kliknúť na odkaz link, ktorý je pod videom. Aj e-mailová adresa tam je a niečo napísané v texte vlastne pod videom. Toto mňa zaujíma takáto sportová kamera s vodotesným púzdrom. Obsah balenia obsahuje jeden kus sportovej kamery, jeden kus batéria, jeden kus vodotesné púzdro s ochranou proti dažďu a zadným krytom, jeden kus držiak na bicykel, upevňovací adaptér, jeden kus spona na opasok, jeden kus držiak na prilbu, to je tiež dobrá vec, ťahovacie pásky, jeden kus obrúsok a jeden kus USB kábel. 18,50 je teraz cena. Zadarmo mi nikto nič takéto nedá. Je to fakt pekná kamera. Tak vám veľa odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Aj keď je také nekvalitné, keď mám starý mobil Nokia E51. Ale nemám už iné prostriedky na natáčanie. Už som natáčal niekoľko takýchto vecí, len málo kedy mi niekto odpíše. Tuto má aj vlastnosti. USB 2.0. Farby sa môžu meniť. Prevádzková doba cca 80 minút. Doba nabíjania na cca 3,5 hodiny. Pamäťová karta, škoda, že sa nedodáva, ja mám len 1 gigovú v mobile. A tu je až do 32 giga. Samospúš je tu 2 sekundy, 5 sekúnd, 10 sekúnd, nepretrzíte. Batéria je 4,2 V, 900 mAh. Keď kliknete na odkaz, je tu aj video. Tak vám odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Tak toto by bolo všetko z prvého videa z mobilu. Tak vám teda ďakujem a lúčim sa s vami. Ahojte, čaute, majte sa.